nesmierne tvorivý, robí s drevom doslova. Dobrý deň, milí moji priatelia. Dnes pracujem na včielke, na zákazku pre zákazníka, ktorý sa stáva novým včelárom. Dúfam, že ho môj prototyp včielky poteší. Je to známy majster, pán Lacko, všetko mu pod rukou ide hladko. Hoci je to človek veľmi skromný, talent má on skutočne ohromný. Je šikovný, ruku má vždy istú, premení na zázrak dosku čistú. To sú slávne Lackové drevené hračky, pre chlapcov, dievčatá, nie sú to len značky. Kvalita, čo roky verne slúži, každé dieťa po nej netúži. Kúpte si Lackové drevené hračky, koníky, traktory, aj malé kačky. Pre chlapcov má pevný drevený traktor, radosť hry je predsa ten hlavný faktor. Vedľa neho čaká krásny koník, krajšieho už dneska nevyrobí nik. A keď príde zima, Vianoce a sneh, vyreže vám svätý vzácny Betlehem. Pomocníčku má zvanú drevovláska, v každom jej výrobku ukrytá je láska. Je takisto skromná, pracovitá, milá, ako by tu nehu priamo do dreva vrila. Šikovná, pokorná dcera svojho otca vloží dušu do dreva. Dnes pracujem na takejto včielke. Dúfam, že ho to veľmi pekne poteší. Ďakujem, že ma sledujete. Aj takéto diela sa u mňa pracujú. Dovidenia na budúce. Teším sa na vás. Píšte, volajte, zdieľajte. Dovidenia na budúce. Ahoj. Ešte by som chcel touto cestou upozorniť jednu dôležitú vec. Že táto včielka má dvojitú úlohu. Za prvé je to ako ozdoba záhradky medzi kvietky. A druhá vec, tým, že sa toto krúti, krydelka krútia, vydávajú vibrácie, také impulzy do zeme, ktoré nemajú radi krtkovia. Takže je to zároveň aj odpudzovač krtov. Tak, ďakujem, že ma sledujete. Teším sa na ďalšie videjko na budúce. Čím vás prekvapím. Dovidenia.